nezbedník. Aký je tvoj názor na hráča Gasoju? Že to, čo urobil, je dosť retardované. A čo, no, skús ho opísať jedným slovom. No, a vieš o tom, že vymazal všetky videá z účtu Invade Gaming? Ne, neviem, predstav si. Tak, Lucinka, aký je tvoj názor na hráča Gasoju? Áno. A skús ho opísať jedným slovom. A aký je tvoj názor na to, že vymazal všetky videá z channelu Invade Gaming? Že to bol ďalší krok, ako sa vedel strápniť a ponížiť. Aha. A asi o tom vieš, ale aký je tvoj názor na to, že išiel na môj účet a kúpil mi tento tu skin na Chirona z moje ťažko našetrené gemy. Že je dedinský a to by urobil iba veľké decko ako